Čaute ľudia, a dneska si ideme zahrať Minecraft a vítam vás tu Timák, ako vždycky. A počkajte, musím sa zavrieť dvere. A idem vám ukázať môj svet, ktorý tu mám. A ideme na to, dáme si single player a dáme si tento môj svet, na ktorom som strávil asi najdlhšie, ale mám tam kreatív, ale iba preto, lebo ja som si tam chcel dať proste mazličkov a tak. Ale mám ešte jeden svet, kde mám survival. No dobré. Takže tunak mám oslavu alebo iného konia, iného osla. Tu mám, všade budem mať jednu posteľ, takže tu mám takúto posteľ, kde mám aj čestku s potrebnými vecami, keby sa niečo stalo. A tunak mám najviac vymožené akvárium, tunak sa môžeš dívať na ryby, môžeš ísť aj hore. Alebo môžeš prísť takto tu, aj tu sa díva na ryby, alebo tunak, dole. Tunak sa takto dívať na ryby, to tu sú. OK, ideme hore. Takže toto som vám ukázal. Ja vravím, ja tu mám kreatív. Dobre, ideme teraz tunak do jaskyne. Dobre, tu. Tunak mám papagájov. Tunak mám korytnačky. A všade mám posteľ aj takýto hodobný disk s čestkou. OK, ideme ďalej. Tunak hneď mám axolotlov. No, ono ich tu nebude dobre vidieť, ale môžeme sa ísť za nimi rovno pozrieť. Tunak, keď pôjdeme, oni nemôžu vyskočiť a môžeme ísť tunak. A tunak mám môjho axolotla, alebo tunak ešte. OK, ideme späť. A inakšie toto sa strašne ťažko stávalo, keď som to robil, lebo ja neviem hrať najlepšie Minecraft. OK, ideme tu. Tunak mám dvoch goatov, Messiho a Ronalda. Nie, robím si srandu. Tu sú kozy dve. Dal som dvere, lebo som chcel. A vždycky, keď mám nejaké zviera tunak postavené, tak snažím sa urobiť, že tematicky, že aby sa to k tomu zvieraťu aj hodilo. Dobre, ideme tam, lebo tam si ich chcem nechať nakoniec. OK. Tunak mám pandu. Tunak má aj riečku, aby sa tam mohla aj čvachtať. Bambusy. OK. Tunak vyzerá, že tu nie je nič. Ale tunak je diera hore. A je tu môj pes. Ahoj, mám tu aj vyzdobené, takto má tu aj budku svoju. A tunak má všetky hlavy aj čestku, ako vždycky. OK. Tunak ideme do môjho skleneného baráku. Ale najprv si ukážeme toto. A to je proste barák pre hosti. Som sa chcel vyhrať troška. Tunak ma proste hostia budú mať barák, no. OK, zavreme. Tunak je kadibúda a tunak sú moje výťahy. Dobre, my ideme teraz hore. OK, sme hore. Inakšie mne sa toto strašne zle hrá, lebo ja mám ten počítač naklonený. No, a mne sa to strašne, mne sa to proste strašne zle hrá, ale aby to bolo na videu proste dobre vidno, lebo minulé, keď som natáčal video, snažil som sa tak tunak, to celé bolo čierne a nebolo tam nič vidieť. OK, tu mám mačičku, aj tu mám mačičku a tiež som im tu postavil takúto budku a tu mám vlastne strašne pekný sklenený barák. OK, ja idem ďalej. A teraz sa ideme pozrieť tam, kde som vám ešte nepovedal, že sa tam pozriem. OK. Tam, čo som si chcel nechať nakoniec a... OK. Vždycky inakšie musím po sebe zatvárať dvere, lebo mi tam potom budú chodiť mobovia. OK, tunak. A tunak máme snifra.
A keď teraz sa na nás nepozerá, aha, tam je sniffer, spravil sa mu tu krásny rúžový lesík. Ja si myslím, že sniffer je najlepší a teraz sa ideme pozrieť. Teraz sa ideme pozrieť do môjho domu. OK, letíme. Tam by malo byť. Aha, tu je. Vyzerá divne zvonku, ale znútra je fest dobrý. No super, netrafil som sa. OK, ideme, otvoríme. A tu mám Among Us. Proste podložku, že koberec. Tu mám bazén, tu takú guľu, aby mi tu nepršalo stôl. Tu mám schody hore. No viem, vyzerá to divne, ale aspoň niečo. Tu mám posteľ, potrebné veci, keby som si zapol survival a tu boli zbytočnosti. OK. Som troška chorý, hej, aby ste sa nečudovali. Ideme sa ešte pozrieť tu. A tu vyzerá, že nič není. No, ale tunak mám svoju tajnú bejsku, kde bude nečakané prasiatko. No hej, som si tu dal prasa. Tu má takýto krásny bejvák. A tunak mám vlastne ja svoju izbu, takúto celú modrú krásnu. A z tohoto sveta je to asi všetko, no. A môžeme sa rovno vrhnúť na ten môj survival, ostrov, na ktorom som nebol dosť dlho. Single player a toto New World. OK. Dobre, sme tu. A tam hore je môj baka. Ja keď som sa spal, no bola noc. No nie, že bola noc, ale nevedel som, že kam mám ísť. A išli po mne zombieci. Tak som išiel tu. A tu som čakal. Ale ja musím ísť sakra domov. Lebo prší. A tu je jaskyňa, kamo. Ne, pomoc. Ja nechcem byť teraz v jaskyni. Teraz ne, fakt nie. OK, ideme hore. Tu nejakú stromom. Počkaj, kde je moja BSK? Ja som blbec. Skok. Tak. OK, to sa mi nevydá. Do prčíc. Ja som spadol a neviem, že kde som. Ja neviem, kde som, OK. Ľudia, toto sa nemalo stáť. A moja beska je až tam hore. Kadeľ sa tam asi dostanem. Kadeľ to veď. OK, ideme hore. Tunak takto. Bom. Bim, bam, bim. OK, sme hore. A tunak je moja bejska. A ideme takto tu. A tunak som si to nechal zarasť stromami, aby sa to tak ľahko nedalo dostať, ale nie je to tak najlepšie. A nedávno som si bol naťažiť cobblestony. Tunak dole mám. No, to asi nebude vidieť. Tu mám cobblestony. OK, a ideme hore. OK, tady to nič. To je strom. Jaj, viem prečo nejde. Lebo to je listie. OK, a tunak mi to zarastlo celé. No, nič, nevadí. OK, tu sme v mojej hlavnej bejske a tunak mi vyrastol strom. A viem prečo. Lebo ja som mal... No tunak nejdem skákať, to by ma hneď zabilo. Ja som mal ešte tunak... Ty kokos! To si robíš srandu. Zo mňa. Kámo. To je gigantický strom, jak... Ja neviem. A viem, prečo mi tento nerastie. Lebo na ňo chudáka neprší.
Na tohoto prší, ale na tohoto. A tento strom neprší. OK. Sorry, zavzúčal mi troška mobil. A tuto... Kde to spadlo? Ja aj tu už to mám. A túto sadenicu by sme mohli dať... Viete kde? Tu by bolo pre ňu dobré miesto. OK, mi ide. Kámo, to si robíš srandu. Viete čo, ja som mal inakšie tunak balkón. Mám proste, už tu mám strom. Mne tu vyrastol proste strom, kámo. Tak sa nepýtajte, prečo mám z listia. A ja neviem, že či je noc alebo deň, to ľahko zistíme, že keď si tu dáme posteľ. Dobre. OK, a našťastie máme jedlo a naťažil som si kameň minule, že ja si chcem ísť vykraftiť tunak. A ja nemám sakra styky, tak to si môžeme vykraftiť. Toto si necháme. Prepáčte, som ale trocha chorý. OK, tu si zoberieme styky. Dáme si ich tu. Viem. Zoberieme kameň a máme kamenný krumpáč. OK, a pre istotu si spravím ešte jeden. To si môžem dať tu na rovno. Jedlo si dám tiež tu. A zoberieme si tiež kameň a kamenný krumpáč je na svete. Bereme. Ne. OK. A ďalšie, čo si chcem spraviť, je kamenný meč. Tak, tu dáme jeden. Zoberieme kamene, tak. Bum. A zbytočné veci si dáme vlastne tu na hore. OK, toto už asi nebudem moc potrebovať. OK, a ešte ten kamenný meč vlastne. Ja som si ho nevykraftil. Do prčic. 1, 2, tak. A zoberieme si kamenný meč. OK. Zatvoríme. A nevidím nič iné, že si necháme zobrať tú posteľ. OK, stále je deň a ideme si zohnať nejaké jedlo, lebo ja nemám žiadne jedlo. Ale že vôbec, mám maximálne tak 3 ryby, čo som si minulé, keď som tu bol, získal, a to v tejto rieke, ale ja mám nejaký prekletý server, lebo tu na nie sú proste, že žiadne zvieratá. Tu sú tak maximálne monštra. No, neviem, či sú to monštra. OK. Ideme dole. Dobre, a ideme si tu nie. Do prčic, ona je noc. Dobre, ideme spať. Spíme. Dobre, je ráno. Dobré ráno. Chudáci. Dobre. OK, a ideme do vody. Aha, tunak, ryby. Toto hľadáme. Ryby, lebo tunak sa fakt nedá inakšie žiť, iba s rybkám. No poďte sem. Dobre, jedna. Ďalšia. Nie, ja som sa utopil. Do prčíc, nadýchame sa a ideme. Ja, tu je moja ryba. A ty ešte... Oni mi zdrhajú. Dobre. Aha, musíme z hora sa nadýchať. No a tu som videl ešte jednu. Aha, tam sú.
OK, ideme tu. Ty kokos, toto. OK, a už asi pôjdeme preč odtiaľto. A asi ideme do kejvky. Si naťažiť niečo a troška zariskovať. Alebo ukončím video. Čo si vyberiem? Asi už ukončím video, lebo je to docela dlhé. A ak by ste chceli druhú časť, tak môžete dať like a odber. A ak to bude, ja neviem, nejakých 10 lajkov, tak vydám druhú časť Minecraftu a vidíme sa u ďalšieho videa a čau.